Starý pán mal veľmi dlhé nechty a nikdy si ich nestrihal. Rýchlo som schmatla nový pilník na nechty, aby som ho vyskúšala. Zdalo sa mi, že by som si mala jeden kúpiť. Je super praktický na používanie, stačí ho zapilovať, podržať pod svetlom a je to. Naozaj ľutujem, že som si ho nekúpila skôr. Našťastie výrobca mal výpredaj, tak som si kúpila ešte pár, bola to taká výhodná ponuka, milí priatelia, najmä tí, ktorí máte viac ako 50 rokov, venujte prosím pozornosť. Často máte tieto obavy, vaše nechty si vyžadujú náležitú starostlivosť. Strihanie nechtov je namáhavé a môže ľahko viesť k poraneniu rúk. Určite nechcete byť bezmocní, keď vaše dieťa spadne. Tento pilník na nechty jemne leští vaše nechty namiesto použitia tradičných klieští na ich násilné strihanie. Vysokorýchlostné zliatinové valčeky zaisťujú plynulý pohyb a strih dokončia len v niekoľkých ťahoch. Nehovoriac o strihacej hlave, ktorá bez námahy tvaruje všetky bežné tvary nechtov. Zakrivený strihací mechanizmus navyše zaisťuje bezpečné strihanie. Dôležité je, že zberná krabička na nechty sa nachádza na zadnej strane pre jednoduché skladovanie. Udržuje nechty čisté a upratané po použití. Nie k divu, že niektorí ľudia majú také dokonale zaoblené a hladké nechty. Aj tie najhrubšie a najtvrdšie nechty sa dajú jemným zatlačením vyhladiť a zaobliť. Vyskúšajte to.